Dobrý deň, vítajte u nového videa. Dneska hrám The Planet Crafter. Som tu, práve sme spadli z vesmíru a akorát rudá planeta. Nie sme na Marse? Nie, toto je Planet Crafter. To je nejaká Planet Crafter. Takže nejaká ako keby vyrábacia, sa môže povedať planeta. Crafter, vyrábacia. Odkaz. Welcome pri novej planete. Tvoja misia je terraformovať túto planetu, vytvoriť kyslík, teplo a atmosféru. Musíš vyskúmať 175 000 nejakej TI a aby si mal modrú túto oblohu. Tak, to už nič nemáme, tak mám hore nejaké úlohy, ktoré musím splniť. Neviem, či všetko na to budem potrebovať na batoh. Mám to. Výborne, a už si ho treba nasadiť. Potom toto treba kobalt, iron, magnézium. Takže magnézium, kobalt a kobalt. Ja už mám jeden svet vytvorený, tam som to hral. Je to celkom dobrá hra. No, nie že celkom dobrá. Výborná hra, ale chcelo by to... nič by to nechcela. Je to dobré. Grafika celkom pekná. Stále tu niečo vo vzduchu lieta. Mám... Vľavo dole mám, že nejaké životy, vodu a kyslík. Čo si potrebujem urobiť? Toto nasadiť. Potom nejaký mikročip, tento na stavbu. Potrebujem ďalší silikon a 2 magnézia. Čakať. Silikon, magnézium. Magnézium. To je iron. Potrebujem silikon. Tam je nejaká truhlica. Magnézium. Prejdem si aj pre ostatné. Tak. Už si to treba iba nasadiť. Ešte vidno, že tu je nejaké toto, co si môžem urobiť taktiež. Takže dúfam, je v tej truhlici ešte magnézium? Či nie? Není. Škoda. A čo som potreboval na ten mikročip? Je to, že silikon, alebo čo? Silikon a magnézium. Silikon mám tu. A magnézium treba. Hore mám nejaké Terraformation Index. TI. Aha, to je skrátka TI. Výborne. Ďalší mikročip. Nasadiť. Výborne. Už môžem aj ničiť. Aha. Dobre. A týmto sa asi stáva. Čo môžem postaviť? Living compartment. Nejaká izba. Čo treba na izbu? Ako? Kvečkom? Hej. Ešte titánium. Ďakujem za titánium. Takže teraz si to môžeme postaviť. Tak. Môže byť. A ešte nejaké dvere potrebujem. To zase stojí čo?
Iron, titanium, silikon. To možno bude v tej truhlici. Tu. Iron, titanium. Iron, silikon, titanium. A dvere. Týmto si to točím. Tak. Výborne. A to mi pridáva kyslík. Nejaká teraz jednotková vrtačka. Titanium iron. Titanium iron. A to by mi malo robiť ten index. Ja nemám elektriku. Hej, chápem. Iron. Jeden iron. Chcel by som to na vrch položiť, keby sa tak nejak dalo. Nedá sa. Škoda. Kde to dám? Urobím radšej trošku? No, už nič neurobím. Čo ďalej? Teraz nejaká tabuľa. Toto. Iron, kobalt, silikon. Dochádza mi kyslík. Tu vyzerá, že v inventári mám nejakú kapsulu, vodu, kapsulu a jedlo. Tie srdiečka je v podstate jedlo. Už som vám vravel, že som to hral, takže už trošku viem. Toto. Neviem, kde to dám. Ja by som to radšej rozšíril, aby som videl, že kadiaľ. Tak si zoberiem ešte titanium, potrebujem. A potrebujem ešte 2 železa. Jedno železo a... inventory full. Tak. Iron potrebujem. Tu som videl... Tu je. Funguje mi toto, funguje. Ale potom to by mi už to asi nebude fungovať. Tu budem mať tabuľky o všetky. Tak, tu bude tá druhá väčšia, tá iná. Potom na odomknutie. Iron, silikon. Iron a silikon, neviem kde, možno v tejto truhlici. Hej, silikon a už to môžem aj zničiť. Čakajte, je tu niekde ďalšia truhlica? Nevidím, ale potom sa ešte popozerám. Ďalšia nejaká ceduľka. Čo, prestalo mi fungovať elektrika? Nie, funguje. Ešte toto. Iron, teraz silikon a magnézium. Silikon a magnézium. Už mám 34 Ti. Už mi to celkom ide. Počkaj, čo som chcel? Ja tu tú tabuľku. Áno, treba ďalšiu vrtuľku. Iron. Iron, dá mi niekto železo? Aha, vodu mi. Doplním potom.
idem k vrtule. Ten mi vyrába elektriku. Výborne. Výborne, máme zapojenú elektriku. Ešte by to chcelo jednu urobiť vrtuľu. Tieto videá z tejto hry Planet Crafter budú také dlhšie, také polhodinové. By som ich urobil, iba atmosféra sa mi robí, potom ešte teplo potrebujem a kyslík, oxid uhličitý, nie bože, kyslík. Hej, to odtiaľ to mi filtruje kyslík, aha. Takže, tu máme ľad. Čo to on do mňa chce? Toto viem, že iridium, to nájdem tam za tým kopcom. Je niečo také a tam to nájdem. Ale najskôr idem urobiť toto. Iron, ice, magnesium. Ice. Magnesium. A iron. Toto asi dám. Čo to môžem dať? Rastlinu. To mi akože bude vyrábať kyslík. Tu mám tie cedule. Hej, robí mi to kyslík. A už iba teplo mi chýba. To mi vôbec nič nevyrába. Idem sa napiť. Super. Musím nájsť ešte iron, titanium. Iron a titanium. A ešte, čo som chcel? Shiftom sa beží. Čo som to chcel urobiť? Toto. Jednotkové vrtaky. Aha. Není tu nejaký crafter, hej, tuto. Iron silicon. Takže čo ďalej by som? Počkajte, ja som naťažil dvakrát iron, ja potrebujem iron a silikon. Silikon. Neviem nájsť silikon. Toto je čo? To je iron. Silikon. Silikon. Ako to na ľad svieti. V tme. Toto. Tu máme toto. To je dvojkový. Silikon, kobalt, titanium, magnézium, magnézium. Silikon, kobalt, magnézium. Počkajte. Magnézium a silikon ešte. Čo je tu padať meteority? Či to je iba nejaká taká piesočná búrka? Asi piesočná búrka.
Dobre, teraz ešte titánium a magnézium. Niečo treba vyhodiť. Najem sa. Tak. Výborne. Skala veľká je. Veľká. Čo budem mať najbližšie odomko? To už mám. Najbližšie za 250, to je 5, 100 a 300. 250. To mi otvorí čo? Toto je nepotrebné a toto je potrebné, takže za 300 bude niečo potrebné. Nie už. Za 100, keď bude... keď bude terraformácia, tu už je skoro 200, takže ešte nám chýba 100. T2, ten už mám nasadený, hej. A už mám 200. Áno, môžem dlhšie byť vonku. Tu mám iba takéto. A tu v tomto mám viac tých vecí. Hej, tu T2 a tak ďalej. Kedy budem mať tie solárne panely? Tuto za 1000. A už mám 210. Idem si urobiť ďalšie vrtačky, takže sami iron a sami titanium. Potrebujem veľa ironu a titaniumu. Iron, počkaj, toto môžem vyhodiť. Vyhoď sa, tak. Ešte titanium potrebujem. Iron, titanium. Ešte potrebujem 2 irony. 2 irony, hej, tuto prvý a to druhý. A ideme zase späť domov. To robíme vonku. Takže prvá vrtačka. Druhá vrtačka. Myslel som si. Ideme nahodiť ďalšie turbíny. A ďalšia turbína. Už sa to tam nezmestí. Tak. Turbíny samé. Pod toto, to je zbytočné. Hej. To tu ani nebudem dávať. Možno. To maximálne, ak budem chcieť ísť takto. Dobre, to je jedno. Titanium ešte potrebujem. Či si môžem ešte zobrať. Titanium a iron. Dobre. Ďalšie vrtačky. Ako to je tu? Toho je všetko. Dobre. Tu
Silikon a titánium. Zasa titánium a zasa silikon. Je to magnézium. Ja som silikon a titánium. Tu je silikon a ešte titánium. Ježišmaria. Tak, lepšie. V tomto videu by som chcel dať asi tak 500. Čo padajú meteority? Nie. Toto. Väčší batoh. Áno. Čo tu mám nové? Nič. Také. Toto. Dám si sem truhlicu. Na nejaké veci. A teraz tam nič nejdem dávať. Čo by to chcelo urobiť? Nič. Či? Ja by som išiel na ďalšie vrtačky. Takže zase titánium, iron, titánium, iron. A stále dookola. Aj nejaký titánium treba. Tu budú 3 titánium. 3 titánia. Ďalšie a ešte posledné tuto. Toto je tiež titánium, áno. Super. Poprosím ešte titánium, keby sa dalo. Dobre, takto. Budem mať plno vrtačiek. Ale vypne sa mi elektronika. A elektrika. Vypne sa mi elektrika, no. Takže. Vrtačka, prvá vrtačka. Dobre, prvá vrtačka. Druhá vrtačka. Tretia vrtačka. Štvrtá vrtačka. Piatá vrtačka. Tak, ešte 6. A už nemám. Takže potrebujem ďalšie turbíny. A na turbíny potrebujem železo. Prvé železo. Druhé železo. Jedna turbína, jedna železo, takže chcel by som trochu viac tých turbín, aby to išlo rýchlo. Takže ďalšie železo. Tu máme kopec železa. Nie, toto. Tak. Chýba mi kyslík, rýchlo. Dobre, výborne, výborne. Super, nezomrel som. Tak môžeme ísť ďalej. Dostávať turbíny, aj keď už to ide.
Už nemám železo. Škoda. Ale toto je riadna elektráreň. A ekologická. Šestnáct, 7, výborne. 12 vrtačiek, 1 tu je dvojková kraftiaca stanica, nejaké 3 tabuľky a toto na kyslík. Ďalšie papanie. To nič. Čo by to chcelo urobiť? Ešte tu mám niečo. Koľko už tu mám? 800. Niečo nové? Toto je za 1000. Ale toto. Čakaj, ja zaberiem T2. Ako to ide? Už budeme u konca videa, už budeme v cieli. V tom, ktorom som chcel byť v prvom videu 1000. Dobre, takže ešte čo by som urobil? Ľad. Tu z toho urobím pitie, áno. Už mám 1000. Nový solárny panel. Iron, kobalt, silikon. Tak na záver tohoto videa urobím solárny panel. Ako pre elektriku. Iron, kobalt, silikon. Potrebujem ešte jeden iron, aby som sa dostal na strechu. Železo. Treba mi železo. Alebo ja neviem, ako sa robia schody. Hej, jedno železo. Tak, solárny panel. Kde je slnko? Tam. Alebo ja neviem, čo to je. Natočím to. Takto. Výborne. Nový solárny panel. Pozrieme sa, koľko mi to dalo energie. Wow. Toto mi to robí 16 a toto 6. Toto je, ja neviem, tretina z toho. Viac ako tretina. Čo sa deje? To ja neviem, či to vo vzduchu, ale to nie sú meteoridy. To sú nejaké... Neviem. Jaké... omrvinky. Takže... chcel by som sa... Ako... Takže... Ukázal som vám túto hru, vyjde z toho určite séria, lebo ma veľmi baví. Dúfam, že aj vás baví. Stojí 24 € na Steame. Takže dovidenia.